Vítam vás pri ďalšom videu z našeho adventného kalendára a tentokrát som si pre vás pripravil taký doplnok, ktorý je pomocný asi každému jednému fotografovi. Úplne jedno, či ste začiatočník alebo profesionál. Je to vec, ktorá mne osobne veľmi často pomáha a volá sa to kalibračná tabulka, kalibračný terč. Každý to volá ináč, ja to volám kalibračná tabulka. A táto moja je taká naozaj, že trošku už staršia, už má niečo odžité. A funguje to z dvoch častí. Ako si môžete všimnúť, tu nám mám takto kolorimetricky presne vytlačené, namerané, aby to bolo presne, to znamená je to od certifikovaného výrobcu. A mám tu čiernu, neutrálne šedú a bielu. Toto funguje na dve veci. Jedna vec je, že vďaka, pomoc, vďaka, tomuto si dokážete presne vyvážiť svoju bielu. To znamená, dajme tomu, že by som fotil v týchto priestoroch, zoberiem si túto kartičku, dám si ju pred objektív, zaostrím to na nástred, že to je taký malý terčík urobený a odfotím si tú fotku a následne si dám vo fotoaparáte, že nastavenie vlastnej bielej a ber to z tejto fotky. Vďaka tomu fotoaparát presne vie, aká má byť vyváženie bielej, aby som mal správne farby, aspoň minimálne vyvážené bielej mal správne. Zároveň vám to slúži aj na pomoc pri nastavení expozícií. Tým, že je tu dokonale čierna a dokonale biela a zároveň neutrálna šeda, to znamená, keď tú fotku odfotím, tak na svojom histograme by som mal vidieť také tri vrcholčeky, to znamená v čiernej veľký výkyv, prepad, v strede veľký výkyv, prepad a na kraji histogramu zase veľký výkyv, lebo tam už je tá biela. To znamená, vďaka tomu si viete dokonale nastaviť aj svoju expozíciu počas fotenia alebo prípadne natáčania videa. Druhá časť tejto karty, to už je tá kvázi extension, to znamená nejaké rozšírenie, sú takéto farby. Je sú to presne namerané farby s presným kódom a jednoducho, keď prídem do počítača, tak mu zadefinujem, že ktorá farba sa kde nachádza, nastavím si presne ten štvorec tam, kde to fotím a vďaka tomu budem mať presne odladené svoje farby. To znamená, fotoaparát alebo počítač pri spracovaní rávu bude vedieť, že tu nám má byť 100% čierna, tu nám má byť 100% červená, zelená, modrá a jednotlivé odtiene a vďaka tomu si presne vyladím tie farby, aby mi sedeli dokonale. E samozrejme, toto je teda naozaj že starý model, ktorý už má niečo odžité. Najvýznamnejším takýmto výrobcom je Color ktorý sa používa, hlavne to používajú fotografii v štúdiu, lebo tým pádom si dokážu naozaj perfektne urobiť svoje farby, či keď na, na, fotím nejaké produkty tak by som si vedel dokonale vyvadiť, aby moja mikina mala naozaj reálne takú farbu, ako v skutočnosti má. Nie je tam žiaden posun, čo pri každom fotoaparáte nejaký posun je. Mám dobrú správu pre užívateľov Capture One. Pokiaľ teda používate Capture One, ešte by som to nekupoval. Capture One plánuje na jar prísť vo vlastnou edíciou takejto karty, ktorá bude plne podporovaná priamo v Capture One programe. Pokiaľ používate Lightroom, alebo Photoshop, alebo niečo iné, tak v tom prípade, pokiaľ by ste mali záujem o takúto kalibračnú tabulku na farby, tak odporúčam naozaj ten color checker, tuším to robí spider alebo multicolor, teraz som si není istý. A sú to naozaj jedny z najlepších a najviac podporovaných, to znamená ten rozširovací plugin, aby vám to všetko presne sedelo, si veľmi jednoducho viete stiahnuť a veľmi rýchlo vám to bude fungovať a dokážete si vygenerovať ICC profil pre konkrétne fotenie. Čiže naozaj táto kalibračná tabulka, s tými farbami je veľmi dôležitá už pre profesionálov, ale pre každého iného fotografa práve táto druhá časť na správne vyváženie bielej a nastavenie expozície je, je taký, taká pomocka, a doplnok, ktorý je naozaj na nezaplatenie. Ja teda dúfam, že vám toto video pomohlo a teším sa na vás zajtra pri ďalšom videu z našho adventného kalendára.